Toto je 9 krokov, ako si dnes vybudovať finančnú rezervu. Finančná rezerva je najviac podceňovaná oblasť financií a nie je to preto, prečo si myslíš. Finančnú rezervu si štandardne niekto predstaví ako nejakú hotovosť alebo zostatok na bežnom účte, ale v skutočnosti je to niečo oveľa viac. Pocit takej slobody a pohody spánku. Krok číslo 1. Vybuduj si mikronávyk. Nemusí byť o veľkých krokoch, o veľkých sumách, že odkladám si 100 eur, 200 eur, 500 eur mesačne. Na začiatku je oveľa dôležitejšie budovať si návyk pravidelnosti ako to, koľko si odkladám. Na to, aby som si dokázal odkladať hoci aj len 20 eur každý mesiac, potrebujem sa sám identifikovať ako sporiteľ, ako investor, ktorý vie, za čím presne ide. Krok číslo 2. Pravidelne si nastaviť trvalý príkaz. Nastavím si trvalý príkaz a nechám tie peniaze odchádzať každý mesiac. Takže ak mám pravidelný príjem, nastavím si trvalý príkaz, ale ak nemám pravidelný príjem, je dobré nastaviť si niekde pripomienku, hoci do kalendára alebo podobne, aby som sa pravidelne vracal k tomu, že si potrebujem odložiť. Hoci sa tento krok javí ako úplne malý a nepodstatný, tak verte mi, s tým, že pracujem s ľuďmi, ktorí investujú a sporia, tak viem, že je veľmi často prehliadaný. Ten návyk je extrémne dôležitý a ak chceme z niečoho spraviť niečo, tak je veľmi dôležité, aby sme to robili konzistentne. Tretí krok je vytvoriť si účet, kde si tú rezervu budem tvoriť, kam si tie peniaze budem posielať. Môže to byť nejaký sporiaci účet alebo nejaké konzervatívne investovanie. Keď už je to nejaké investovanie, aby som tam nepodstupoval príliš vysoké riziko, ten prípad, že už vyberám, tak nechcem, aby tam bolo menej peniazy, ako som tam vložil. Určite neodporúčam to dávať do nejakých kryptomien alebo do nejakých špekulácií, kde môžem o tie peniaze prísť. Môžete to mať samozrejme aj v hotovosti. Ideálne by bolo nemať to úplne na nejakom bežnom účte, alebo mať to nejako rozložené, že niečo na bežnom účte a niečo na nejakom konzervatívnom investovaní. A to z toho dôvodu, lebo tú finančnú rezervu potrebujete mať niekoľko rokov. Naozaj, že mať to celý život. Tá inflácia pracuje bez ohľadu na to, či pracujeme, spíme. Takže keď je tá inflácia napríklad 2-3% ročne, aktuálne je to okolo 4%, tak tú rezervu je dobre mať na nejakom takom mieste, kde sa až tak neznehodnocuje. Krok číslo 4. Rozdiel si tú finančnú rezervu na nejaké mini ciele. Do konca roka chcem mať 3000 eur v rezerve. Sa mi ale môže zdať, že ale to je veľa. Ale keď si poviem, že odložím si 250 eur mesačne, už to nie je také vzdialené. Asi nepôjdem na 4 dovolenky za rok, ale keď dám iba jednu dovolenku, možno dve, tak vtedy už tých 250 eur odložiť by sa mohlo dať. A preto si ten cieľ, kam sa chceme dostať, keď to je napríklad rezerva 3000 eur na začiatok, tak si ich rozbijem na menej cieľov, čo nepotrebujem kúpiť, čo by som možno nemusel, na čo by som nemusel míňať, aby som sa vedel dostať k tomu cieľu skôr. Číslo 5. Predaj nepotrebné veci. Žijeme v dobe, kedy je obrovská hojnosť a myslím si, že byť v dnešnej dobe minimalista je niečo, čo by sme mali aspoň trošku obdivovať. Predať nepotrebné veci spraví hlavne dve benefity. Prvý je taký mentálny, či si vyberiem z 200 vecí alebo z 10. Tá moja možnosť voľby z tých 10 je oveľa jednoduchšia, ľahší výber podľa môjho názoru. A druhá vec, keď tú vec už predáš, tak máš extra financie, extra peniažky, ktoré vieš využiť. Ako predávať veci, buď využijem nejaký bazoš, viem využiť aplikáciu ako Vinted. 6. krok, optimalizuj svoje výdavky. Optimalizovať výdavky by mal samozrejme každý. Pointa je len teda míňať pod svoje pomery. Väčšina ľudí to dokáže, ale musí na to nejako keby myslieť. A veľmi malá časť ľudí dokáže veľmi radikálne znižovať tie výdavky a držať ich na úzde dlhý čas. Myslím si, že toto sa dá, ale dá sa to robiť len krátky čas, že radikálne optimalizovať výdavky. Ideálne je teda možno mať také nastavenie, že ale mám rád tú hojnosť a nemusím ju ukazovať, nemusím si kupovať hmotné veci, ktoré stoja peniaze, ale sú možno rovnako kvalitné ako tie lacnejšie. Z tohto dôvodu minimalizuj svoje výdavky. Prvý krok k tomu je spísať si všetky tie veci, robiť to napríklad mesiac po mesiaci, či už do notesa alebo do nejakej excelovskej tabuľky. Sú tieto veci také, ktoré naozaj potrebujem? Alebo sú to len veci, ktoré mi prinášajú pohodlie, ale reálne by som ich možno nepotreboval. Ja osobne napríklad nešetrím na ovoci, na zelenine, konkrétne aj na čučorietkách, hoci stoja 4 €. Nechápem, ako rástli na cene, nepáči sa mi to, ale je to niečo, čo je teda moja priorita. Chápem, aké sú prínosné,
veľmi mi chutia, robia mi radosť a toto je niečo, na čom proste šetriť nebudem. Keby som mal na niečom šetriť, tak budem šetriť radšej na nejakej dovolenke, na nejakých hmotných veciach. Je mi jedno, či budem jazdiť v Škodovke alebo v Mercedese možno, ale teda uvedomme si aj, či máme dobré mentálne modely, že ak mám mentálny model, že zarábam obmedzené množstvo peňazí a idem na 4 dovolenky ročne do zahraničia, tak asi to nie je úplne v poriadku povedať si, že toto je tá vec, na ktorej nebudem šetriť. Lebo keby som na nej bol šetril, tak mohol by som šetriť naozaj 1000 eur. Krok číslo 7. Zbav sa zlých dlhov. Ak máš teda nejaké dlhy, jednoznačne si ich spíš, následne ich zorať od najvyššieho úroku po najnižší. Ten najnižší úrok, ten dlh by mal byť hypotéka. A najvyšší dlh teda s najvyšším úrokom by mohol byť nejaký spotrebný úver. Tých dlhov sa chceme zbaviť skôr, pretože matematicky môžeme tvoriť nejakú rezervu, ale keď máme zlý dlh a máme na ňom viac ako 10% úrok, tak bude to veľmi ťažké. Krok 8. Skoky v príjme rozdeľuj nasledovne. Každý z nás môže mať nejaký skok v príjme, či už je to nejaká extra brigáda, 13. plat, bonus. Tento príjem je dobre rozdeľovať do rezervy, respektíve do nejakého investovania a tak ďalej. Čiže niečo si odložím do budúcnosti, lebo som zodpovedný človek, a niečo, ak to potrebujem, tak si odložím na to, aby som sa potešil. Ak som ten príjem napríklad zarobil vlastnými silami, tak je dobré sa samozrejme aj nejako potešiť a teda odvďačiť samého seba. Ak je to nejaký príjem, ktorý som dostal, je v nejakej obrovskej, veľkej výške, veľmi by som zdráhal od toho, či to využiť aj na nejaké to, že si kúpim nejaké auto, alebo že si kúpim nejakú vec, ktorú dlho chcem, stojí veľa peňazí, ale nerastie na hodnote, že nie je to nejaké aktívum, je to pasívum. Toto by som asi nerobil. Ak ten príjem bol zapričinený mnou, kľudne si kúpte aj teda niečo pre seba. Dávajte si pozor, aby ste si nekúpovali pasíva, pretože to bude niečo, čo budete s odstupom času ľutovať a minimálne teda ja odporúčam možno odložte si 50-50 tie peniažky, ktoré získate z nejakého plátu, bonusu a tak ďalej. Čiže niečo do rezervy a potom niečo pre seba. A teda 9. a posledný krok je, že zarábaj lepšie. Konkrétne zarábaj efektívnejšie. Keď si zoberieme nejaký svoj mesačný príjem, mesačné výdavky a to, čo nám zostane, tie výdavky, ktoré sme si prechádzali, vieme nejako znižovať, ale pravdepodobne ich nevieme eliminovať na nulu. Kdežto príjmy vieme do väčšej miery, dovolím si tvrdiť, že ich vieme viac ovplyvniť možno ako tie výdavky. Takže otázka tam už samozrejme znie, ale presne pre vás, že ak chcem, aby sa niečo zlepšilo, aby sa niečo zmenilo v mojom príjme, tak čo sa musí zmeniť? Nevieme ovplyvniť to, aká je politická situácia, nevieme ovplyvniť to, akého máme možno šéfa, ale vieme ovplyvniť to presne, kde pracujeme, ako pracujeme, aké máme schopnosti, to, aký sme, to vieme najviac ovplyvniť. Čiže ak chceme nejaký iný výsledok, musíme dať nejaký iný input, musíme dať niečo iné z nás, že musíme sa zlepšiť a teda 9. krok je čisto zameraný na vás, aby sme sa zamysleli, aby ste sa zamysleli, ako lepšie sa viem zlepšiť v tej práci, ktorú robím. Takže aby som to zhrnul, tak finančná rezerva je niečo ako náš imunitný systém, kde raz spadnem, vďaka tej finančnej rezerve sa dokážem ešte postaviť, ísť ďalej a fungovať niekoľko rokov bez akýchkoľvek problémov. Takže budujme tú rezervu, buďme zodpovední, verím, že tieto kroky vám pomôžu a ak máte nejaké tipy, dajte ich kľudne do komentárov, ak máte nejaké otázky, kľudne do komentárov a dúfam, že toto video bolo pre vás prínosné.